Možnej svetovej hrozbe biologických zbraní a bioterorizmu sa pravidelne venujú experti nielen európskeho kontinentu, ale celého sveta. Aj na Slovensku sa pravidelne objavujú podozrivé zásielky bieleho prášku, podobajúceho sa na antrax. Ochorenie, čiže antrax, nie je prenosné z človeka na človeka. To myslím, že väčšina ľudí zatiaľ nevie, myslím okrem odbornej verejnosti, ale väčšina laikov to nevie. Je to ochorenie prenášané zo zvierat na ľudí. Preto síce nie je v prípade nájdenia podozrivého bieleho prášku panika na mieste, no každú zásielku musia viaceré zložky preveriť, aby potvrdili, že sa nejedná o antrax. Ľudia kontaktujú hasičský a záchranný zbor. Hasičský a záchranný zbor kontaktuje nás a my, keď nám donesú materiál do laboratória, vyšetríme to a oznámime hasičskému a záchrannému zboru výsledok a ten ponechá opatrenia alebo ich zruší, ktoré tam uložil. Všetko niečo stojí a ani jedno takéto laboratórne vyšetrenie nie je lacný špás. Vyjde asi na 650 eur, nezahŕňajúc dopravu a výjazd z ostatných záchranných zložiek. Aj preto pripravuje Úrad verejného zdravotníctva zjednodušenie systému. V spolupráci s hasičským a záchranným zborom v Banskej Bystrici chceme dôjsť k zefektívneniu týchto predpisov, ktoré boli doteraz, aby sa šetrili čas, prostriedky ako hasičského a záchranného zboru, tak aj náš, a chceme ako viac postupovať alebo viac dať na známosť, že teda antrax je síce nebezpečný, ale nie v našich podmienkach. Budeme rozlišovať medzi ľuďmi, ktorí boli priamo v styku s tou podozrivou látkou. To znamená, že boli potriesnení či na rukách, alebo na tvári, alebo boli vyslovene celá miestnosť potriesnená podozrivým práškom. V tom prípade títo ľudia pod obyčajný lekársky dohľad budú nasadené antibiotika a bude sa čakať na výsledok vyšetrenia mikrobiologického. V prípade, že títo ľudia neboli v priamom styku s tou podozrivou látkou, že ten balíček alebo tá obálka neboli vôbec otvorené, v tom prípade žiadnu izoláciu nenariadujeme a títo ľudia jednoducho pokračujú ďalej v svojom živote. Od roku 2001 funguje pri regionálnom úrade verejného zdravotníctva v Banskej Bystrici špeciálne mikrobiologické laboratórium. Od svojho vzniku vyšetrilo takmer 840 podozrivých zásielok na antrax. Všetky biele prášky, ktoré boli u nás diagnostikované, nič z toho nebolo pozitívne. Jediný antrax, ktorý bol pozitívny, bol v Spojených štátoch a zneužil to pracovník laboratória.